Sledujete Svet 11, svetové správy pravdivo, inšpiratívne a bez komentára v 11 minútach. Vitajte. Dnes sa okrem iného dozviete aj tieto udalosti. Na Pride pochode v Budapešti boli aj kresťania. Izrael schválil prímerie, čaká sa na Hamas. No a Čína zavádza nové digitálne preukazy. Bude viac kontroly? Zostaňte s nami. Na sobotnom Pride pochode v Budapešti sa objavila skupina kresťanov s posolstvom evanjelia. Ježiš zomrel za každého z vás. Hlásali pokojne a s rešpektom. Týmto pozdravili okolo idúcich s úctou a láskou, najmä našich priateľov s duhovou vlajkou, ako povedal evanjelista Jozef Naď. Vysvetlil aj symbol dúhy, ako Božiu zmluvu s Noem, nie len symbol hnutia LGBTQ. Zdôraznil, že práva sloboda je vnútorná a nachádza sa v Kristovi. Ponúkli modlitbu a pozvanie prijať odpustenie hriechov. Aj napriek rozdielnym pohľadom boli ich slova pokojné, bez útokov. Apelovali na vieru, nádej a večný život. Rumunsko si vybralo izraelského výrobcu Rafael pre dodávku protivzdušných systémov krátkeho dosahu. Zmluvu schválil parlament. Hodnota kontraktu je 2,2 miliardy $. Vybraným systémom je pravdepodobne Spider. Ten využíva strely Python 5 s radarovým aj infračerveným navádzaním. Je účinný proti dronom, vrtuľníkom aj lietadlám. Spider je mobilný, montovaný na nákladných vozidlách a osvedčil sa aj počas izraelskej operácie Železné meče, hlavne na severe židovského štátu pred raketami Hizbaláhu či z Iránu. Nákup nadväzuje na rozhodnutie Rumunska zaobstarať si 41 odpaľovacích zariadení systému Iron Dome. Bukurešť tak buduje kombinovaný protivzdušný obranný štít. Celý balík kontraktu môže dosiahnuť až 5 miliard $. Izrael súhlasil s podmienkami 60-dňového prímeria v Gaze. Oznámil to v stredu nad ránom americký prezident Donald Trump. Počas prímeria majú prebehnúť rokovania o ukončení vojny. Trump vyzval Hamas, aby dohodu prijal, pretože lepšia nebude. Finálny návrh doručili Hamasu Katar a Egypt. Sporným bodom zostáva otázka, čo sa stane po prímerí. Izrael chce právo obnoviť boje, Hamas trvá na trvalom ukončení vojny. Hamas poprvý raz prijal niektoré podmienky. Informácie o stave rukojemníkov, medzinárodný dohľad nad pomocou a rokovania o vlastnej budúcnosti. Hamas má prepustiť 10 rukojemníkov a 15 tiel. Izrael výmenou prepustí väzňov pravdepodobne v pomere 3:1. Trvá aj na kontrole pomoci a prístupe Červeného kríža. Bezpečnostné dohody rátajú aj s medzinárodnými silami. Odborníci však varujú pred naivitou. V keňskom Kisumu na brehu Viktorínho jazera otvorili prvé misijné centrum maďarskej letišnej cirkvi Hídjula KZT mimo Európy. Slávnosť sa konala 26. júna za účasti štátneho tajomníka Tristana Azbeja, ktorý zodpovedá za pomoc prenasledovaným kresťanom, a veľvyslanca Maďarska v Nairobi Zoltána Mesaroša. Centrum vzniklo výlučne z darov členov cirkvi. Cieľom je posilniť duchovné vzdelávanie a evangelizáciu v regióne. Vďaka oficiálnej registrácii má cirkev v Keni rovnaké postavenie ako domáce náboženské organizácie. Záujem miestnych obyvateľov rastie, najmä o štúdium Biblie a zapojenie sa do teologických programov na Akadémii svätého Pavla v Budapešti. Kisumu ponúka priaznivé podmienky na komunitné podujatia aj duchovný rast. Slovenskí účastníci využili cestu aj na návštevu slovenského veľvyslanectva v Nairobi. Juhokorejská polícia zatkla 6 Američanov, ktorí sa pokúšali cez more poslať do Severnej Kórey tisíce plastových fliaž s ryžou, dolármi a výtlačkami Biblie. Zadržali ich pri ostrove Kangwa len 10 kilometrov od hranice s KLDR. Polícia ich podozrieva z porušenia zákona o bezpečnosti. Miesto je dlhodobo známe ako východisko pre aktivistov, ktorí do severu posielajú aj USB kľúče s korejskou populárnou hudbou či juhokorejskými seriálmi. Pyongyang takéto konanie považuje za provokáciu. V roku 2023 sa medzi rozdelenými Kóreami rozputala propagandistická vojna. Severná Kórea vypúšťala balóny s odpadkami, južná odpovedala vysielaním hudby a správ cez reproduktory na hranici. Čína od júla 2025 zavádza tzv. Cyber ID, štátom vydávané digitálne preukazy, ktoré budú slúžiť na prístup k online službám. Oficiálne ide o snahu zvýšiť bezpečnosť a chrániť osobné údaje používateľom tým, že namiesto rôznych registrácií a aplikácií bude existovať jednotná identita. V skutočnosti však ide o centralizovaný systém, ktorý štátu poskytne ešte väčší prehľad o tom, čo ľudia robia online. Hoci má byť Cyber ID dobrovoľné, očakáva sa, že bez neho nebude
možné využívať väčšinu digitálnych služieb. Podľa kritikov môže nový systém posilniť cenzúru, obmedziť slobodu prejavu a zefektívniť sledovanie občanov. Zároveň však štátu poskytne obrovské množstvo údajov, ktoré môže využiť napríklad pri vývoji umelej inteligencie. Čína tak robí veľký krok smerom k ešte kontrolovanejšiemu digitálnemu priestoru, ktorý môže mať globálne dôsledky. Newyorská židovská komunita vyjadrila vážne obavy z postupu Zohrana Mamdaniho, 33-ročného moslimského socialistu v demokratických primárkach na post starostu. Predbehol bývalého guvernéra Andrewa Cuoma a má šancu zvíťaziť v novembrových voľbách. Mamdani otvorene podporuje palestínsku intifádu a prirovnal ju k povstaniu vo varšavskom gete. Americké múzeum holokaustu to označilo za hrozivú historickú skreslenosť. Kritici poukazujú na to, že neuznáva existenciu Izraela ako židovského štátu. Podľa predstaviteľov americkej ortodoxnej židovskej komunity ide o nepredstaviteľnú hrozbu. Varujú, že jeho retorika normalizuje antisemitizmus ukrytý za antisionizmus. V Iráne je jedna z najrýchlejšie rastúcich cirkví na svete. Je to aj napriek prísnym zákazom a tvrdému prenasledovaniu. Podľa poslednej štúdie Gaman ešte z roku 2020 sa vtedy viac ako 1 milión Iráncov identifikovalo ako kresťania. Odvtedy ich počet ďalej rastie. Dôvody sú rôzne. Rozčarovanie z teokratického režimu, osobné svedectvá, ale aj sny a vízie, ktoré mnohí konvertiti opisujú. V roku 2024 iránsky režim odsúdil na väzenie 96 kresťanov spolu na 263 rokov. Napriek tomu vznikajú nové domáce cirkvy a viaceré zdroje predpokladajú, že do roku 2030 bude v krajine až 5 miliónov kresťanov. Kresťanský animovaný seriál Superbook zažíva v Japonsku nový rozmach. Po rokoch sa opäť vysiela a získava popularitu medzi deťmi aj cirkevnými komunitami. Pastori ho označujú za účinný evangelizačný nástroj v krajine, kde je kresťanstvo stále menšinou. Deti hovoria, že ich najviac oslovil príbeh o Ježišovom zmŕtvychstaní. Tokyo Horizon Chapel a ďalšie zbory zaradili Superbook do programov nedeľných škôl. Podľa nich pomáha otvárať dialóg o viere aj v neveriacich rodinách. Na Joy Festivale tvorili takmer polovicu návštevníkov nekresťania. Superbook podľa organizátorov pomohol prelomiť bariéry. Merin Skogoja, finalistka súťaže Miss Indonézia 2025, bola diskvalifikovaná. Dôvodom bolo staršie video, na ktorom drží izraelskú vlajku a modlí sa. Video vzniklo pred 2 rokmi a Kogoja ho označila za prejav svojej kresťanskej viery. Na súťaži krásy reprezentovala hornatý región Highland Papua, ktorý je prevažne kresťanský a dlhodobo sympatizuje s Izraelom. Napriek jej vysvetleniu vyvolal záznam v prevažne moslimskej Indonézii vlnu kritiky. Prípad vyvolal diskusie o náboženskej slobode, antisemitizme a politických predsudkoch voči Izraelu v juhovýchodnej Ázii. Na prestížnom turnaji UFC 317 v americkom Las Vegas sa 29. júna odohral nezvyčajný moment. Každý zápasník, ktorý večer zvíťazil, poďakoval verejne Ježišovi Kristovi. Bojovníci po výhre kľačali, ukazovali k nebu a hovorili o svojej viere. Sledujúci fanúšikovia boli svedkami úprimných prejavov vďačnosti. UFC je najväčšia svetová organizácia v oblasti súbojov zvaných zmiešané bojové umenia. Ide o šport, kde sa kombinuje box, zápasenie, judo či karate. To, že všetci víťazí jedného večera vyzdvihli vieru, sa doteraz ešte nestalo. Thank you God, thank you family, thank you everybody here. Turn to Jesus, give your life to him, urge and repent. Jesus is coming back soon. I want to thank all the glory to God, because without him I wouldn't be here right now. So thank you God. Oh man, thanks God, thanks my village. First of all, I want to honor my Jesus, my Savior, who put me here, who make me bouncing back always. He did the hard job, hard work. I want to thank my Lord and Savior Jesus Christ. Every single time I've stumbled, every time I fall short, He's there, picks me up, gives me strength, allows me to come back and be here this moment. It feels good, Joe. It feels good, but it's more important that it feels good because I know Christ is living in me. First of all, I want to thank my Lord and Savior Jesus Christ. The first thing I want to say is thank you, God. Everything I have, everything I am, and everything I'm going to be someday, it comes from Him. So all the glory to God. Thank you for everything. To bolo všetko z dnešných správ. Ďakujeme za pozornosť a prajeme všetko dobré.